Serus farmári a farmárky, hráči a hráčky, ja vás vítam späť na mape Hofbergmann pre Farming Simulator 22. Na tejto našej krásnej mape, kde hrajeme so starými strojmi, poriadnymi zetormi, koršitmi a podobnými strojmi ešte zo socializmu a tak ďalej. No a ja vám chcem hneď na začiatok poďakovať za nenormálnu podporu, ktorú mi dávate, a hlavne pri tejto sérii vôbec som nečakal, že to bude mať taký dobrý ohlas, a hlavne aj napríklad hneď to druhé video z tejto série, neskutočný počet, proste 1000 zhliadnutí behom prvého dňa, čo to bolo na YouTube, je to nenormálne. To nemá kardan? Má, tak prečo ho to nenapája? Haló? Tak tento zetor nemá kardan. Takže som ho sem ťahal zbytočne. Akože haló? No dobre, späť k téme. Nenormálne si proste vážim to, ako ma... Ty vole, to má problém dobrzdiť. Nie, ono to nejde. Nejde to. Skúšam to, mám to prepnuté, skúšam to pustiť a nejde to. Počkaj, schválne vypojím to. A skúsim to dať cez ten... kde sa to dá vypnúť? To manuálne napájanie tu na. Teraz to napojím a aj tak mi to nejde. Čiže problém je v tomto traktore. Že to má tu vývod na kardan, aspoň keď som dobre kúkal. Počkať. A nemá. On tam nemá ten 1000 na kardan, dobre. Tak moja chyba, zle som pozeral. Vy ste mi niekto radili, že keď teraz vezmem tu na mapu, musím to preťukať, nejak to blbne. Nie, tu som. Tu som. A raduje som. A keď ho dám resetovať, takže ho to dá na farmu. A zase použijem naše teleportovanie a pozerám, že ani tento proste nemá kardan. Zase som to mohol predsvakať všetko. Čiže ja budem potrebovať zetork. Aha, tu ho to zaparkuje. No dobre, teraz to nebudem špekulovať. Potrebujem traktor, ktorý má výstup na kardan. A tu vzniká problém, lebo ja si to môžem takto obhliadnúť, ale otázne je, či to pôjde napojiť kardan na to. A otázne je, či ten 70-koňový traktorik zvládne tú vlečku. Ten zberací voz. Tu na tom je vidieť, že už to má taký lepší ten kardan, ten Ursus. Čiže možno by som mohol zobrať aj s prednou hydraulikou. Dáme tu široké pneumatiky plus závažia. Ty vole, ale tie myšrny sú nejaké divné. Treleborgy sa nedajú dať širšie. A myšrny sú také, ty vole, aké by boli zo želatiny. Tak tam dáme treleborgy a zo závažím. Upevňovať značelný nakladač nechcem, ale chcem silnejší motor. 65 000, ty vole. To sú zase prachy. A keď tam nepôjde dať ten kardan, tak ma už asi porazí z neho. Tak šup, dáme tu ešte závažičko. A ja, počkaj, a máme tu nejaké takéto závažie 900 kg, a toto má koľko? 50 kg, aha, tak to, dobre, ja vezmem toto 900 kg. Ja som chcel, že zoberiem tie lána, že to vyzerá tak dobre, hej, že... Ale... potrebujeme trošku väčšiu váhu. Dobre, ja sa portnem sem. Tak, a dúfam, že to tam pôjde napojiť. Som zvedavý, jak ten Ursus bude vyzerať s tým závažím, ale tak asi dobre je to z toho poľského peku. Tak... A ja to musím ísť napojiť manuálne.
Tak, dvíhaj. Trošku ma mrzí, že ten... Ale ten Ursus je taký svižný. Aj zrýchlenie má dobré. Trošku sa síce nakláňa a tie kolesa vyzerajú tak trochu divnejšie, ale tak... Hlavne tie predné, ty kokos. Ale tak je to poľský moc, tým sa musí počítať. Tie kolesa... Ozaj... Ty vole, prečo vyzerajú tak divne? Ono ich to počíta jak nejaké široké, alebo... Za to, že som tam dal závažie? Tak počkať, najprv vyskúšame, či to ide napojiť. A či to pôjde zapnúť normálne. Hej, ide to. Počkať, ešte to pre istotu vyskúšam. Hej, funguje. Tak a teraz pôjdem do obchodu a vyskúšam tam prepnúť tie kolesa na nejaké normálne. Lebo sa mi to nepáči, že máme takéto jakáške divné kolieska. Tak šup šup, poď. To musím tu vedľa, že? Hej, tu majú dielňu chlapci. Tak, viete čo, prosím vás. Kde mám akože parkovať ten stroj, aby ho spravili? Á, tu. Konfigurácie, to je nič, to je toto len. Ale ja chcem značku call. Keď tam dám napríklad toto. Za 0 eur, no. Furt vyzerajú divne. Konfigurácia. Počkaj, toto necháme front a dáme tu štandard Trelleborg. Ale ono to už aj tu vyzerá blbo. A je jedno, či ja tam dám myšeliny nejaké alebo niečo. Proste ten Ursus je blbý. Ty vole. Tak za koľko ho predám? 56 tisíc. Ty vole, tak som prerobil práve nejaké peniažky na ňom. No ale keď iný z tých zetorov ani nemá možnosť toho kardanu. Ešte jedine, že tento starý kryštál nemá kardanu. Počkať, pri tých malých. Tu máme ešte niečo také. Tu máme tieto Ursusy a tie majú čo? Tie majú tiež tie predné kolesa, také retard... No, blbé. Tento zetor... Tento už má v pohode kolesa. Tento. Tento tiež má normálne kolesa. Ale či má funkčný kardan, to Boh vie. Zase je iba 80 koňový. A zase stojí 11 tisíc, hej, čiže... To by sme mohli teoreticky vyskúšať. Dobre, ja tam dám myšeliny asi, alebo myšeliny tam. Nie sú myšeliny? Tak kontinentály. Nie, dobre, Trelleborgy vyzerajú lepšie. Štandard, volant. Oh, ja si môžem meniť volanty. Pevňovač, dizajnová farba. Hej, tak to môže stará modrá. Tá svietiaca červená, oranžová, taký to je starsky. Máme tu klasickú starú červenú, kolesa. Ty vole, modré kolesa dáme, tie žlté tam necháme, krémové. 11600, ty vole, za čo za pneumatiky? A ideme teda vyskúšať. Tfú, tak... Ale tak on sa asi bude veľmi trápiť. S tým zberacím vozom. On chudák má problém sa rozbehnúť vôbec. Predsa len je to taký 80 koníkový traktor. Akože malo by to byť dosť na ten zberací voz, len... No. Pozrite si... veľkosť toho zberacieho vozu. A veľkosť toho... Zetoriku. No, ale kardan to má. Tak, dobre, môžeme to skúsiť. Ty vole,
Úmernosť 0 bodov. Lenže ja už ani nemám žiadny z tých starých strojov, ktorý by som za to mohol napojiť, toto nič to na nekúkam. Je ten Fendel, to má tiež 115 koní, je to malé. Čo sa týka tých Zetorov, tak to moc veľký výber nemáme. Tie 72 to sú tiež malé, dokonca ešte menšie než tá 80. Tu na tiež nič. Tento bohužiaľ nemá Kardan, čo by bol aj vhodný adept, ale Kardan nechal kde si v prdeli. A z tých stredných, ty vole, to tiež nič. Tento zase tiež nemá Kardan, ale to je tie vlastne on... Sice je to 120 na kryštál, ale... No tak ja neviem. Jedine potom už kúpiť nejaký ten starý John Deere, ale to chcú toľko peňazí za to, že nehrozí asi. Tyhle toľké prachy. No nič, bude to musieť nejak zvládať táto 80-ka zatiaľ. Kým nepozháňame niečo výkonnejšie. Ale pozerám, že zamestnanec dokončil prácu. Tak ja by som ho možno zobral a išiel doplniť osivo a dal ho na susedné pole. A táto 70-ka nemá kardan, ale tak zase to je ešte menšia vlastne od tej 80-ky. Či? Ono to mám teraz tu nás s tým s tou vlastne sejačkou, čiže to vyzerá tak, takže je to väčšie. Ale asi keby som na to napojil ten veľký zberací voz, tak by to asi vyzeralo dosť blbo. No dobre, tak 478 litrov bude musieť stačiť teda pšenice. Tak šup, poď sem. A ja tu zapnem asi obyčajného zamestnanca. Mal by to zvládnuť normálne, keď to zvládlo aj vedľa. A môžeš pracovať, môžeš sa činiť. No a potom už to hnojenie budeme riešiť neskôr, ideme vyskúšať hlavne toto tu. Lebo už sme zase venovali dostatok. A prečo mi nejde spustiť, prosím vás, zase? Ale však ten kardan je nám napojený, točí sa. Halo, kde je problém? Hadice? Oh god. No dobre. Tak toto bude boj. Toto bude boj. Lebo tá 80-ka to psychicky nedáva. Jedine, že by som pozrel nejaký menší zbierací voz. Ale ty vole, 30 tisíc na miesto 11 a za polovičný vlastne ten Alpin. Ale tak, ale tá 80-ka to nevládza ani potiahnuť poriadne. Nech sa trápi, ty vole. Ty vole, tak toto nie. Toto bohužiaľ nie. On má problém sa s tým rozbehnúť po rovnej ceste a nie to ešte, aby to niekam ťahal. Ups. Šup, toto tu nechám. Viete čo, vezmite si to. Čo sa týka toho Zetora, tak to si ešte premyslím, ešte si chcem pozrieť tu na Zetoriky. Ja mám vlastne tento jeden. On má 81 koní. Tento má 80. No a on má kardan, nemá. On tu má normálne takú blombu vzadu na kardan, čiže tiež by mi to asi nepomohlo. Čo sa týka tejto 69, tak toto ani nepočítam, to je veľmi slabé. Čiže si budeme musieť nechať tento, no.
Chcel som ešte pozrieť sem, ne sem. Sem som chcel, sem. Ne, musíme proste zobrať tento Pottinger, kúpiť ho za 30 000 a bohužiaľ ja som tu nestiahol žiaden starý otávan, lebo som počítal s tým, že máme ten tarup a že to vlastne budeme zbierať s ním, ale keď vidíme, aké s ním sú problémy, tak on je vlastne príliš veľký na tieto traktoriky. Tak poď, ideme. No, s týmto to už rozbieha rýchlejšie. No, tak toto je asi primeraná veľkosť. No niečo, tak budeme mať jeden stroj trošku novší. No, jeden ďalší, lebo máme tam aj zberač na kamene. Ale tak budeme mať aj tu na Pottinger Boss Alpin. Číslo neviem. Nechce sa mi pozrieť. No a to tiež nejak tak má problém sa rozbehnúť, ale očividne to zvláda lepšie než s tým tarupom. Aj keď 17 viac to asi nedá. Neviem, či to nemá aj nastavenú pracovnú rýchlosť na tých 17 km za hodinu. Ale tak stále lepšie než ísť 5 s tým tarupom. Trošku sa teraz obávam, jak to bude tu na do kopca. Ono najťažšie tu na tomto, na tejto lúke je prejsť to dookola a potom už keď to budem chodiť bokom, tak už to bude celkom rýchle. Len to, že má dosť malú kapacitu tento náš zberací voz a tým pádom to budeme musieť dosť často chodiť vysypávať až na farmu do tej si nášnej sela. Zase som sa zasekol do tej silážnej jamy. Tak, šup, šup, cahaj. No, horko, ťažko, ale vyťahol to. By som to rád takto trošku tak cúvol. Tak, paráda. No, poď, ideme. No, šľapaj, kamoško. To dáš, ja ti verím. No, výborne, jak to ide. Rozbiehaj, rozbiehaj rýchlo. No, kúkaj tam, už idem 12, 13. Paradička. A celkom v pohode to ide, no. Čakal som, že to bude horšie. Lebo, jak som videl ten výkon toho Zetoriku a ten veľký zberací voz, tak som ostal taký, že no, do toho kopca to bude sranda. Ale tak tu na už vlastne budeme jazdiť skoro, no dobre, minimálny kopec a potom skoro rovinu. Čiže toto už by malo byť v pohode, no horšie s tým miernym kopcom a s tým odvážaním, ale tak keď vypneme kardan, tak by to mal celkom dobre zvládať. Keby ste niekto náhodou vedeli o nejakom takom staršom traktore, ktorý je výkonný, pomerne lacný a má kardan, tak dajte vedieť. Mne momentálne napadol asi iba Kyrovec. Aj keď ten by ma asi zožral tý kokos tou spotrebou nafty, ktorú to má. Ale tak, no, keď to bude potrebné, tak to bude potrebné, lebo vidím, že tieto zetoriky to nie všetko budú zvládať. Poď, poď, poď. No ale aha, prešli sme to raz dookola, máme skoro plný zberací voz, čo je väčší úspech, než sme mohli čakať. Teraz som sa trošku takto rozhojdal zbytočne. Tak, krása, jak si ide. Jak sa nese. Parádička. Ups. No a teraz ho potrebujem trošku cúvnuť a nepôjde, že? Ale mohol by. Tak. No a máme plno. Ešte kus. Ešte kúsok. A už máme plno. No tak teraz to už len odviesť. Tak a prvá vlečka
trávina siláž je skoro na farme. Ja sa to ešte tu na pokúsim normálne vykrútiť, aby som sa niekde nezasekol. Tak, teoreticky môžeme vypnúť aj majáky. Ono tomuto zetoriku to trošku dlhšie trvá tej 80-ke, než sa rozbehne, hlavne keď mám plný ten voz. Tak. A dúfam, že tuto pôjde sypať normálne. Zatiaľ ide, zatiaľ ma to nezastavilo. Tak, skúsim to takto nasypať čím viac na kopu, lebo veľa toho mať nebudeme. A dúfam, že som sa práve nezasekol. Tak, dobre, nejak som to vysypal. Ja to tu potom rozhrnem, ale dôležité je, či mi tu píše hej, lisovanie 4% a počíta to, čiže táto jama je funkčná, výborne. No nič, toto je naše? Počkať, toto je naše, že? Hej, tu máme sojové boby, tu máme slnečnicu. Paráda. No na to, aký by som musel kúkať, aký by som nepoznal, že to je slnečnica, že? No a ďalšiu sezónu by som tu na tieto polia asi naobedal cukrovú repu. A teoreticky, keby sme mali nejaké peniažky našetrené, čož... ty kokos, toto som nevymeral. Čož asi by sme potrebovali ešte spraviť nejaké misie, no tak by sme si mohli teoreticky kúpiť aj cukrovár, ale tak to chce veľa peňazí. To možno prvý rok budeme cukrovú repu asi len uskladňovať a až ďalší rok možno predávať cukor, alebo no uvidíme. Prípadne, či by som nezobral pôžičku na ten cukrovár, ono sa to z toho cukru vráti. Splatíme pôžičku a nejaké peniažky ostanú, tak to by možno bolo dobré. A na ďalší rok budeme už len čisto ziskoví z tej cukrovej repy. Potom by som to vymenil na tie dve polia, kde teraz mám pšenicu, tak by som dal cukrovú repu a na tie, kde pôjde cukrová repa, tak tam by som dal nejaký jačmeň alebo také niečo, uvidíme. Možno nejakú repku, neviem. Aj keď veľmi sa mi nechce do tej repky, ale skôr by som šiel do tých nejakých obilnín, jak nie pšenica a tak ďalej, aby sme mohli aj krmiť tie sliepočky, aj aby sme mali slamu. Uvidím, no. Prípadne nejaká kukurica by sa možno hodila na siláž, ale neviem, no. To by chcelo zase kopec techniky. Už teraz... keď tak premyšľam, potrebujeme minimálne ešte válce. Lebo nemáme žiadne válce na to, aby sme povalcovali to pole. Nemáme žiadne plečky ani nič. Nemáme postrekovač. Proste nemáme nič. Veľa vecí nám chýba a máme iba 76 000. Čiže ja to vidím tak, že budeme musieť spraviť nejaké tie... Ja to nechcem nazývať, že mixie, ale... Dajme tomu, že nejaké brigády pre farmára na voľnej nohe. Tak. Paráda, vytočil som sa. No. A toto ešte, s kým pozbieram, to bude trvať riadne dlho. Nedá sa na to zapnúť nejak zamestnanec? Bohužiaľ asi nedá, čo? To by strašne uľahčilo prácu. Ja som si mal... Sice ja som to kosil ručne, no. Keby som si uložil trasu toho... Keby som to nechal spraviť kursplejom, tou s kosačkou, tak som mohol teraz zapnúť zamestnanca, ktorý by to zbieral, no. A už by to stačilo odvážať, prípadne ešte keby sa naučím robiť s autodrivom, tak ten by to aj odvážal. Ale tak to už by asi na mňa bolo veľa. Zase tej trávy tu nie je tak veľa, aspoň si myslím, že to nebude toľko veľa, že by sme to nezvládli pozbierať. Zatiaľ za mňa úplná pohoda. Chudák ten traktor trošku to nezvláda. Aha, tu trošku kopček a už má takéto stavy. Tak ja to ešte pekne pozbieram tu na dole. Budem to chodiť asi takto ob dve riadky, aby to bolo čím lepšie, čím rýchlejšie pozbierané, neviem, či to je rýchlejšie, ale
aby som moc nevynechával a nemusel sa potom vrácať, tak pozbieram jednu časť poľa a potom ďalšiu a ďalšiu. Tak, šup. Ale už zas pozerám, že mám natočeno dosť. Čiže neviem, koľko toho ešte dnes stihneme. Tak ja to teraz zase pôjdem tu na dole tým kopčekom. Ops. No toto zvládol lepšie, no. Fúr dole kopcom sa ide lepšie, že? No a na budúce, keď budeme mať dozbierané toto, tak by sme teoreticky mohli začať s tým, že budeme kosiť no aj tie sojové boby, aj tú slnečnicu nám treba. Ja ešte budem musieť dostať pravdepodobne za kamerou, dostanem kombajn aj všetky tie adaptéry a všetko na farmu. Niekam to tam popracem. Možno, že za kamerou aj dozbieram nejakú väčšiu časť tohto. Nech sa zbytočne nezdržiavame. Ale ono to ide, aha, však. Tento zetorik šľape jak varené vínko. Aj keď no, v tých kopčekoch trošku to nedáva, no. Bohužiaľ. No a musíme kúpiť ešte tie valcovačky, aj možno kúpim hneď teraz, aby som nezabudol. Kde to máme? Počkej, peče olovky, no tak my budeme potrebovať aj nejakú tú peče olovky, ale ja by som rád kúpil valce, kde sú valcovačky tu. A 6 metrová, ale na tú stačí 50 koní. A aký je rozdiel medzi... Ty kokozoni, koľko stoja? 30 tisíc? Ty vole, tak to neviem, no. Tak to neviem, 30 tisíc je akože dosť. Nemáme lacnejšie valce, tu ani nemáme. Ty vole, no tak... Asi zoberiem tie hladké. Hlavnú farbu tam dám nejakú. Poršli červenú, ty kokos, tak to je riadna červená. Hydrauliku dáme čiernu. Valce dáme poršli modré. Lebo takéto šedé. No, píše tam, že biela a barva ráfikov. Poršli žltá. Dobre, 30 tisíc. A musíme šetriť prachy, ty kokos. Ale tie polia potrebujeme povalcovať. A keď nad tým tak premýšľam, ešte budeme potrebovať nejaké hnojivo. Tekuté, taktiež nejaký postrekovač a pravdepodobne aj nejaký herbicid, lebo no, pochybujem, že to stihneme zachytiť zavčasu ten plevel s tými plečkami, čo tam máme, tie malé iba v ponuke. Lebo motyky žiadne nemáme, no. Skôr to vidím na ten herbicid nejaký. Aj keď to sú percentá dole z výnosu, ty kokos, a to by som nechcel. Stojí to kopec peňazí, to tiež nechceme. A ať chémiu do poľa, no neviem. To sa mi tiež nepáči. Ja by som radšej išiel takouto normálnou verziou. Kedy nemusíme na pole nič také pchať a vieme to krásne poplečkovať. No, krásne si šľape ten zetorik. Aj tento má celkom dobre spravený zvuk, normálne. Akože dá sa to počúvať, netrhá to uši, nie je to žiadne také, že by to bolo nepočúvateľné. Zvnútra je celkom šikovný. Aj keď mi príde také, že tu nie je miesto na nič. Ešte aj nejaké to sedlo je divné. Tak, zdvihnem. No šup. Tohle to má veľký rajd. Výborne otočené. Budem pozbierať tu na tento kúsok. Ale neviem, či mi celý vojde. Tak uvidíme, vyskúšame.
Koľko máme nejakých 89-90%, tak to nám celé toto nevojde. To možno tak do 3 štvrtiny, keď vôbec. Tak, dúfam, že nič nevynechávam teraz, keď mám takto pohľad znútra. Tak, výborne, máme plno. Ups, teraz tam bol nejaký lak, neviem prečo. No a môžeme to ísť teda vysypať na farmu. Tá cesta na farmu je asi najhoršia, keďže tie staré stroje sú trošku pomalšie než tá nová technika. A ešte takto, keď mám naložený ten zberací voz, tak no, aha, jak to padá tá rýchlosť, a to je ten malý kopček. Čiže kým dojdem na tú farmu, tak to trošku trvá, no ale tak dá sa to zvládnuť, dá sa to nejak naučiť. Dá sa s tým nejak prežiť. Tak šľapeme jak vínko. No a na budúce, jak som vravel, možno začneme tú žatvu. Nechcem nič sľubovať, lebo nestíhame to, máme strašne veľa práce. Tu natreba ešte kopec tej trávy pozbierať, povoziť do silážnej jamy, udúbkať to tam, proste pekne rozvalcovať. No, ako zlisovať. Dáme to kvásiť, potrebujeme povalcovať tie naše posiaté polia. Budeme potrebovať proste kopec ešte tej starostlivosti. No, je to blbé, no. A možno, že keď to tak len posunieme o jeden deň, to ani nie, sakra, to je blbé. Ja som myslel, že keď to posunieme o jeden deň, takže by stačila nejaká tá plečka. No, prípadne, keď to nebudeme zvládať, tak budeme si musieť požičať veľkú plečku a veľkú motiku a proste spraviť to s požičaným traktorom, lebo bohužiaľ nemám žiadnu motiku, nenašiel som zatiaľ žiadnu, hľadal som. Tak budeme to musieť zatiaľ zvládať takto, no. Tiež som chcel predať nejaké tie produkty, ktoré tam máme, čiže ešte aj tomu sa bude trebalo povenovať. Wow. Som sa trošku rozbehol viac, než som asi chcel. Tak, šup. Tak, ja to zatvorím. Cúvnem vedľa toho. Tie majáky tu hlavne vypnem teraz, lebo tu blikajú o tie steny, jak... Tak. A nasypem to ešte takto cesto. No, hlavne sa pohni. On hlavne vtedy, keď potrebujem výkon, tak zrazu výkon nemá. Potom sypem na jedno miesto, jak blbeček. No dobre, ja idem zbierať ďalej. Každopádne tu sa s vami rozlúčim, ale... Ešte raz vám ďakujem za podporu tohto kanála, za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste dali na tomto kanáli. Veľmi si to vážim. Ak nemáte odber, určite ho dajte. Pomaly, ale isto sa blížime k tej tisícke, ktorých sa neviem nejak tak dočkať. A stále mi to je nejak odopierané. Čiže ak nemáte odber, určite ho dajte. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte, užívajte a čaute.